Peťo, ahoj. Nazdar, Majo. A kedy sme sa naposledy videli? 20 rokov dozadu. 20 rokov určite. Fakt. Ako veľmi dávno, keď som aj teba stretol, aj toho brácha, tak na vašich tvárach, ako na zrkadlách, som si uvedomil, ako ten čas beží. No, 20 rokov. My sme prakticky rovesníci, chodili sme spolu na základnú. Tak, tu do Hruštína. Školu do Hruštína a potom sme sa stretli zhruba, ako keď sme boli tínedžeri. Tak. A sme sa spolu kamarátili a potom sa nejak naše cesty rozišli a studovali sme na vysokých školách a tak. Začali sme robiť nejaké kariéry. Tak to býva, vieš, že tie decká z dediny, čo sa spolu hrajú na ceste, tak proste sa rozkotúľajú po svete, ale asi sa nachádzame vo veku, kedy sa tie guličky postupne chcú vrátiť na tú prašnú cestu na Oravu do tej svojej jamky. Hej. To som cítil aj ja, keď som sa vrátil z Ameriky, vieš. To zjavne cítiš aj ty, keďže sa tu vraciaš, vieš. Takže asi je to taký cyklus života človeka, vieš, že najprv to vtáča vyrastie na tej Oravskej hore, potom vyletí z toho hniezda, ale potom ten sokol orol chce sa vrátiť domov. Proste, kedysi som počul taký pekný verš, neviem, či ho dobre replikujem, ale miesto, kde žiješ, budeš mať rád, ale miesto, kde si sa narodil, budeš milovať. A to naozaj, ja to tak cítim, aj keď som sa vrátil z Ameriky, zo San Francisca, tak presne som si pamätal, toto som si hovoril, že a cítil som to, ti poviem úprimne, že ako bolo mi tam dobre, akože vo veľkom meste, veľmi dobrom veľkom meste, mal som dobrú prácu, sociálne nejaké statuse, tak, ale furt som cítil, že ťahá ma to do domu. A dneska po x rokoch neľutujem to rozhodnutie. Čiže asi tak by som nás charakterizoval, že proste vieš, už dospelí muži tiahnúci na 50-ku, ich to proste ťahá do domu na tú oravskú dedinu. Veď ja tiež behám po celom Slovensku, vieš, ale vždycky sa rád vraciam, keď idem večer domov. A tiež, veď teraz pri tom Ficovom útoku sme v rodine aj rozmýšľali o tom, že by sme na nejaký čas odišli. Ale nikdy nie navždy a ja zasa som tu, vidíš. Takže tá magnetická sila domova asi funguje. Áno. No a v podstate po tých 20 rokoch som počúval nejaký rozhovor a komentátorov, proste politických a tak, a naraz tam doznelo tvoje meno. Tak som spozornil, že čo Peťo Laťák. Kde sa to nabral? A potom som začal sledovať ten kolotoč, čo sa okolo teba roztočil. A vlastne som sa ti ozval. Hej, a chcel som ťa nejakým spôsobom podporiť. Kým sa ešte vrátime k tým aktuálnym veciam. Ty si vlastne, aké si mal detstvo a jak spomínaš na tie časy našej základnej školy a tak celkovo? Vieš čo, pre mňa detstvo je také, ja som bol introvert chlapec, ja som sa veľmi rád učil, to bolo naozaj paradoxálne, že ja som sa normálne tešil, keď som prišiel domov, že si môžem robiť úlohy a písať si atramentovým paperom. Pozeral som rozprávky v televízii a robil som si konspekty a proste obsah som si písal tak. Čiže moje detstvo bolo dosť také introvertné, ale ako pamätám si, že sme sa hrávali s kamošmi z cesty na ceste na Robina Hooda. Ja som, mám pocit, bol ten týpek, čo mal tie 2 meče takto na chrbte. Áno. Takže išlo v telke. To bola moja rola. Hej. Mali sme tam kamošku, ktorá tam hrala tú dievčinu, proste celý ansámbl sme mali. Pálili sme nejakého draka z kartónu, no paráda. No. A ďalej, keď si spomínam na detstvo, to
To je typické pre to obdobie tu na Orave a pre deti v tom období, keď sme existovali. Volali sme to, že libary. To sú tie pod tlakom, v podstate takéto, ako ja tu mám sprej na medveďa, pod tlakom nejaké nádoby alumíniové, ktoré keď sa vyprázdnili, tak sa vyhadzovali a my ako decká sme ich brali. Tam bola ešte tá gulička, keď si zatrásol, aby tá farba alebo čo sa rozmiešali. A hádzali sme to do ohňa. A ono, keď sa to nahrialo, tak to explodovalo, vybuchlo to aj s tým plynom trošku. No a to bolo cool. Tak sa pamätám, to bola jedna z našich veľkých zábaviek. Hrali sme sa na vojakov, že sme šli do lesa, alebo kde, proste urobili sme oheň, doniesli sme tých libarov a dávali sme to tam a čakali sme to, kedy to buchne. Nebolo to bezpečné, určite to neodporúčam deťom dneska, lebo tie guľky vedeli aj lietať a zopárkrát som počul švištiacu guľku okolo mojho ucha, čiže sranda to nebola, ale boli sme deti a zatiaľ, ako musím povedať, že nikto neutrpel žiadnu újmu, takže to bolo detstvo. No a samozrejme, moje detstvo sa spája veľmi, lebo takto, môj dedo Siváň, on býval asi tak pol kilometra cez pár ulic u nás v Babine. A ja som bol najmladší syn, čiže mamina vždycky čo navarila, tak dala do ešusu a moja úloha bola každý boží deň ísť za dedom a daniesť mu jesť. A naozaj ti poviem, dedo ma veľmi formoval, pretože ja som každý deň sa s ním stretol na minimálne hodinu, hej, že som mu zaniesol jesť, hej, rozprávali sme sa, vieš, že som bol malý chlapček. Takže on mi rozprával rôzne príbehy náboženské, rôzne, vieš, aj z histórie, aj z komunistov, o komunistov, ako ich obrali o zeme. Naozaj, dedo Siváň, fakt ti poviem, to, ja od toho, proste, ja by som nikdy nemohol byť sociálny demokrat, pretože môj dedo ma tak zaočkoval. Proste to, mne sa krv v žilách proste púli proti tomu, lebo dedo nemal dobrého slova na komunistov. Proste nechcem proste inak to povedať, aby to nebolo neslušné, ale proste antikristi bolševickí, pľuhy bolševické, pokradli nám zeme. Hrozné to bolo. A aj vieš, dedo mi rozprával tie historky, ako jeho rovesníci, henten, tamten, a keď im v družstevníci na silu zobrali zeme, ako sa povešali. A to nie sú, vieš, pre malého chlapca, to ťa formuje. Vtedy si uvedomíš, že ja som doslova, keď som chodil aj do Hruština, do Babina, do školy, tam boli učitelia a všetci hovorili súdružka, učiteľka a všetci sme vedeli, ako dieťa tomu rozumie, že to je komunistický učiteľ a učiteľ komunizmus. Ja som si to uvedomoval preto, lebo v rodine dedo ma proste zaočkoval, že to je zle. Never tomu, nemaj to rád. A ja som tomu vnútorne aj tak sa stával. Ja neviem, či si pamätáš rôznych učiteľov, ktorí... Ja sa pamätám na takú scénu v ruštine zo školy, kedy to bolo tesne pred revolúciou v 89. ešte 2-3 roky, pohode. 2-3 roky učiteľ vysvetľoval na tabuli, že prečo Sovietsky zväz je taký dôležitý. Vieš, chválil ho tam a hento toto. Dobre, žabiak. Dobre, žabiak. No a ako to ten učiteľ vysvetľoval, a ani prešiel ani rok a pol, prešla revolúcia a už úplne iná retorika. Alebo si z detstva spomínam takú skúsenosť, ktorú si možno aj ty zaužil, lebo to bola tu v ruštine na základke, že už nepamätám, jak sa tá učiteľka, viem, že to bola učiteľka, nie učiteľ, učila nás ruštinu dlhé roky. Prešiel rok a pol a už nás učil nemčinu. Proste tieto tektonické sociálne zmeny formovali moje detstvo. Dodneska si pamätám, nehaj tak, ty šašo. Teraz ťa to napadlo, taká chujavina. Počúvaj ma, Fero. No ale... Hej. Druhá spomienka, ktorá ma napadla je, keď sme v detstve, to bolo po 89. hneď v ten rok, alebo ja som ešte chodil do Hruštína, neviem, do 7. ročníka, do 8. už si nepamätám. No a idem v autobuse. Pazi. On cíti. Nemáš fenu náhodou doma? Nie, len psov. Aj s kocúrom, nič. No ale išiel som na tom autobuse, vieš, a pamätám si, ako v rádiu
nejaký reportér hovoril o nejakom 68. Pamätám si na to, na ten pocit v tom autobuse na rovní z Babina do Huština do školy ráno, po revolúcii, po 89. Ja ako 8. základnej školy som nevedel, čo to je 1968 pre Československo. Chápeš? Toto ma šokovalo. Proste ako oni dokázali na Orave, na dedine, úplne na okraji spoločnosti, kde moja mama chodila do kostola, pravidelne všetci chodili do kostola, kašľali na komunistov. A predsa v tej škole a ani v rodine sa báli mi povedať, čo sa stalo v 68. Toto sú tie spomienky. Ja poviem tak, spomienky moje na detstvo sú katolícka viera proste a odpor voči komunizmu. Taký vnútorný detský odpor, ktorý mi dal dedo Siváň a moja mama, ktorá veľmi bola religiózna. Veľmi bola náboženská. Ešte jedna sa mi vybavila. Keď som bol úplne, ja neviem, 5-6 ročné decko, sedel som v Babine, veď vieš, my bývame na okraji dediny, úplne pod lesom. A vtedy tam neboli žiadni susedia, úplne akože samota. Sedím doma na kuchyni, na zemi sa hrám a na kasni sme mali televízor a ja som strašne rád pozeral televízor, vieš. Televízor bol pre mňa príjmom, akože zdrojom informácií. Mali tam byť nejaké rozprávky, nejaké seriály, niečo pre deti, nie? Ale práve vtedy mal Husák nejaké 2 hodiny, predpokladám, že to bol Husák, alebo nejaký prezident Československej socialistickej republiky. Mal prejav 2-hodinový. Čiže na obidvoch programoch, ktoré boli, išiel on, či si prepol, hej. A ja také frustrované decko, otec tam niečo varil, mama niekde upravovala, hneď na chodbe, vieš, ako rodinka sme si tam fungovali. A ja ako také malé decko sedím na tej zemi, pozerám na ten televízor a poviem túto vetu. Ten prezident Husák je sprostý, lebo ja nemôžem pozerať svoje rozprávky. A zrazu sa stala taká vec, ktorú si pamätám doteraz, ten pohľad otca, ktorý sa na mňa pozrel, pribehla mama a proste ako keby som niekoho zarezal. Rozumieš? Dobre, a ja ťa mám rád, ale nie až tak. A ako by som niekoho zarezal, rozumieš? Ten pohľad otca strachu. A pohľad mamy, ktorá pribehla z chodby. A mama ma chytila takto na ruky, pozrela sa mi do očí, ako keby som niekoho zarezal. A povedala mi, Peťko, nie, že takéto veci budeš rozprávať v škole. Nesmieš takéto veci rozprávať v škole. Chápeš? Ja som chápal z tej ich panickej reakcie, že ako strašne sa oni boja toho komunistického systému. Rozumieš? Že otca by mohli šikanovať, mamu by mohli šikanovať, keby ich dieťa vo škole babine povedalo, že Husák je sprostý. To sú také akože silné veci a akurát v takom veku, čo formuje ľudí. Hovorí sa, že do 15 rokov sa ľudia formujú. My sme v podstate, sa narodili, ja som sa narodil 10 rokov po 68. 78. A my si pamätáme prevrat, ešte si pamätáme aj komunizmus, aj tie 90. roky. To bolo vlastne v čase, keď sme boli akurát tínedžeri. Ešte na toho deda Siváňa by som sa opýtal. On bol v podstate ako svetoznámy rezbár, alebo... Hej, dedo Siváň bol, on bol ako samorast, to ti poviem. On sa nikde neučil. On začal v podstate vyrezávať popri tom, že jemu, keď mal 4 roky, otec umrel, lebo odišiel do Ameriky a umrel tam. Po ceste, alebo hneď po príchode do Spojených štátov on nejako zahynul a prišiel domov len prázdny kufor. Mali dostať aj nejaké peniaze, nič nedostali. Proste tragédia. Deda vychovával jeho dedo, jeho mama a jeho dedo. A jeho dedo ho naučil, môj pradedo ho naučil kolárčiť. Čiže vyrábať kolesá, vozy, opravovať kolesá, vozy. Hej. To bola vtedy také niečo ako dneska automechanika. Čiže dedo kolárčil, z dreva vedel vyrábať tieto komponenty do vozov, do drabiňákov a tak. A popri tom on samo
sebou začal robiť sošky. Najprv rôzne ľudové chlapi s kosami, s valáškami, ženy s hrabľami, potom také sakrálne, také religiózne, vieš, panenky Márie a Jozefov a Ježišov a tak. No a postupne to prerástlo do pragmatického, že dedo, keď bol mládenec, tak uvedomil si, že proste cez zimu tu na pol roka je zima. Tak ešte taký bonmot ma teraz napadá, že vieš, aké na Orave máme len 2 ročné obdobia. Jedno ročné obdobie je zima a druhé je príprava na zimu. Hej? Čiže tu je pol roka zima a potom je menšia zima, kedy môžeš drevo rúbať, aby si mohol potom kúliť. No a dedo v podstate počas tej zimy jednoducho ty nemáš čo robiť na gazdovstve, lebo máš seno, všetko, ako nechodíš kosiť, nechodíš repu kopať, nič. Čiže máš dosť času. A môj dedo to využil tak, že on bol nízkeho zrastu, čiže on bol taký akčný, taký agilný človek. A môj dedo to využil tak, že začal vyrábať, keďže sa mu to páčilo, tie postavičky a betlehemy, ktoré sa nosili ako ruksak spredu. Hej, že si to remeňami si to pripevníš a je to taká budovka a má také krídla, ktoré sa otvoria a tam sú proste tie postavičky, ťavy, traja králi, Ježiško, hej, a Betlehemček a nosíš to a hore je otvor, kde hádžeš mince a padá to vlastne, hej, jemu. No a čo dedo vlastne prišiel s takým konceptom, že však my môžeme cez zimu ísť, nerobkaj, žalkaj. Zle si vybral teraz ten čas. Dedo si sa rozhodol, že bude s chlapcami z dediny chodiť po Bratislave, po Prahe, po Brne, po Košicoch, po tých veľkých mestách, kde sa vlakom dá dopraviť. Pred Vianocami, oni vždycky vyrazili, sa mi zdá, mesiac predtým a chodili koledovať. Dobre bolo Kubovi, pokiaľ bol mladý. A preskakoval búčky, aj veľké klady. Ale jednu chybu Kubo urobil, že sa neoženil. Nejak takto. To ma dedo ešte učil, že tie koľady, vieš. Takže takto chodili a koľadovali. A to bol veľmi dobrý zárobok. Vieš? Pretože ty, to je ako keby si šiel do Ameriky na mesiac, že si zarobil celkom fajné peniaze. Lebo ty si vycestoval a ľudia v tom období ti akceptovali tú koľadu. Oni ti za tie koľady, keď si chodil z bytu do bytu, z bytovky do bytovky, oni takto chodili. Tak proste pokaľadovali, ľudia im vždy hodili takú tú mincu, dali im najesť, vypiť, parádne bolo, čiže aj si zarobili. A dokonca vždycky na konci tej sezóny oni reálne predali celý ten Betlehem. Po častiach figurky popredávali, celý Betlehem, všetko predali. A na druhý rok bolo treba nový urobiť. A toto bolo, vieš, toto deda motivovalo robiť tie sošky, až to prerástlo do tých veľkých svoch. Hej, do proste Janošika, ktorý má 3 metre pomaly, čo je v kubinskej tej galérii. Čiže toto bol dedo Siváň. Dedo Siváň proste bol iniciatívny, inovatívny. Dokonca, ešte druhú historku ti poviem, to málo ľudí vie. Dedo urobil lietadlo. Normálne, a to bol chlapčisko taký nejaký 22-ročný, fotka si existuje. Ja som ho videl raz v živote, ale neviem, kto ho má v rodine. On urobil lietadlo z prútia, tak ako robíš košíky. Tak tou istou metódou z vrbového tohto prútia urobil normálne veľké lietadlo. Vyzeralo to ako lietadlo, že to malo krídla, malo to zadok, malo to toto. A zo strechy, tam, kde on má dom, sa spustil a akože, no nie, že letel, ale ako, chápeš, ako vzplývaš. A vo dvore pristal. A nič sa mu nestalo. Ale si zober, že zo strechy by si spadol, tak si dolámeš kosti. Ale vďaka tomu, ono to nebolo nejaké veľmi funkčné, bolo to ako ten vetrón. Vieš, vďaka tomu, že to malo nejaký odpor vzduchu, tak on normálne cez ten dvor preletel a normálne pristál a nič sa mu nestalo. Hej? Čiže toto bol dedo Siváň. On bol aj inovátor, on bol aj veľmi taký, vieš, najlepší výraz pre ňa je samorast. On sa nikdy nič neučil. Počúvaj ma, on chodil 4 zimy do školy. On nevedel písať, čítať pomaly. Po maďarsky sa vedel Otčenáš modliť. To mi vždycky hovoril. No.
lebo to ich nutili v tej škole, vieš. Ale 4 zimy chodil do školy, takže to bol dedo Siváň, proste samorast tu z Oravy, ktorý zrazu, potom si ho všimli, Tatárka ku nám chodil, máme fotky s Dominikom Tatárkom, s tým veľkým slovenským literátom. A oni proste tomu dedovi otvorili dvere na východnú, bol v Paríži vystavovať, vieš, ako insitný umelec. Naozaj v galériách po celom Slovensku, aj vo svete má vystavené veci. Mnohí ľudia majú vo svojich súkromných zbierkach jeho veci. Tragédia sa stala, že to som bol ešte maličký chlapec, ale moji bratia si to pamätali, že im vyhorel. On v podstate, sa mi zdá, niekoľkokrát vyhorel. No vieš, ako takéto chaty, keď sa stavali takéto domy z dreva, a to sa častokrát stávalo, lebo varíš svini v paráku a z toho ti odskočí a začne ti to horieť, tam je seno. Takže dedo vyhorel možno, že tretí raz, to už ja som bol na svete, ale ešte som bol malý, tak veľká časť sošiek, lebo on ich ukladal pod strechu, vieš. A veľká časť sošiek sa zhorela, no, alebo obhorela. Ale aj tie obhorete pobrali, akože ľudia, že to sú... Lebo dedo mal taký štýl, to sa pamätám, jeho syn potom Ujo Štefan Siváň, jeho syn, brat mojej mamy, lebo proste aby ľudia rozumeli, ja sa volám Laťák, dedo bol Siváň, lebo moja mama bola jeho dcéra, čiže po mojom otcovi maminé priezvisko. Ale brat mojej mamy, Ujo Siváň, syn Štefana Siváňa, tak on tiež robil sošky. On sa tiež potom venoval tiež ako insitný umelec, on to tiež neštudoval. Ale on už mal taký štýl, taký už rafinovanejší, taký vycibrinejší, taký, vieš, už tie sošky boli také ošmirgľované, také moderne vyzerajú. A tí zberatelia a tí to hovorili, viete čo, to už není. Nám sa páči práve tá taká neotesanosť tých sošiek. Rozumieš, ako keby si to tou valaškou robil tú sošku. Vidíš, že tu bolo zaťaté, tu bolo zapílené, je to krivé, ale to je to rídze. A ja si to uvedomujem teraz tiež. No. To je to rídze oravské, nefalšované a dedo bol taký. Proste ti poviem, ja verím, že raz niekto o ňom napíše knižku a naozaj on bol príkladom toho, akí naši dedovia a pradedovia boli. 4 zimy chodil do školy, nevedel sa ani poriadne podpísať, ani čítať, jedine vedel po maďarsky očínať. To je všetko, čo vedel z nejakej edukácie odbornej, vieš. V kostole sa modlili po latinsky, prd tomu rozumiem. Dedo mi tiež hovoril, prišiel som, že chodil do kostola a nevedel, o čom sa tam, len keď farár hovoril kázeň, tomu rozumel. Ale ostatné nevedel, lebo to po latinsky bolo. Čiže taký bol život na Orave. Proste ovce, kravy, svine, seno, repa a poďme. Celý pol roka robíš ako mulica a pol roka si mal trošku viac času. No ale bolo treba peňazí. Tak chodili koledovať. A tak to žili. No. Hej, aby sme to uzavreli, ja len tak na záznam, ja ho chápem, že v svojej dobe to bol ako jeden z najväčších umelcov na Slovensku. Na Slovensku a určite na Orave. Na Orave určite. Doteraz ako v Babíne má svoje múzeum. Určite. Máte na zastávkach. Áno. V Kubíne je veľká galéria plná jeho soší. Áno, ja viem, že my sme mali doma jeho sochu. Otcov asi mu daroval, alebo tak asi môže byť, že sa poznali. A mama, keď vieš, ak sa lákovali nábytky a tak ona ho nalakovala. Čo potom ako prišla nejaká návšteva, niekto sa tomu rozumel a hovorí, Ježiši, že no, tak si ho práve zničila. Zničila, lebo to je zbytočno. Takže možno máme niekde doma jednu lalakovanú dedovú sošku. Ale v podstate ako teraz ja žijem v Modre a tam bol takýto umelec Ignác Bismajer. A on zomrel iba prednedávnom a on vlastne urobil niečo podobné, iba že v keramike. Robil keramické sošky a ako nikoho nekopíroval, ale vymyslel vlastný štýl. To urobil tvoj dedo. A na dnešnú dobu to môže vyzerať jednoducho, ale v tej dobe to akože malo silu. No, každopádne, ako keby sme tu nemali socializmus, tak mohol byť teoreticky akože niečo na štýle Picassa. Ako také moderný sochár, hej? Mám pocit, že nejaké knižke som čítal, že ho volali aj Da Vinci z Babína. No. Da Vinci z Babína, nejak tak. Takže to si mal zase ako úžasnú možnosť, úžasné privilegium v detstve. Ty si bol už nejaký taký aktivista aj v detstve?
Alebo v mladosti? Nie. Ja som bol introvertné dieťa, ja som rád, proste, ti hovorím, ja som rád mal školu, rád som proste pozeral telku, vzdelával sa, neviem, mňa strašne bavilo toto. Písať atraventovým perom do dneska, to je moja záľuba. Hej. Čiže nie, ja som nebol veľmi, ja som bol také utiahnuté dieťa. Jediná taká charakteristická črta, ktorá na mne bola tá, že ja som vždycky bol veľký, proste guľatý, hej, ale jediné čo, ja som mal veľkú, a to dodneska mám, ja mám takú tendenciu ochraňovať slabších. Možno si pamätáš, možno si to niečo hovorí Ľubo Slameník. To bol náš spolužiak z Babína. Jeho potom zrazilo auto, ale on bol taký menší, proste trošku menej inteligentne zdatný, chodil so mnou do školy, ja som ho furt, vieš čo je paradoxné, že ja som ho furt ochraňoval, aj keď on v tej svojej možno inteligenčnej slabosti nebol vždycky ku mne korektný, ale to je moja charakteristika v detstve, že ja som bol silný, ale sám, nemal som veľa kamarátov, akože reálnych kamarátov, ale proste tá ochrana slabších, to bolo pre mňa ako keby prirodzené, toto šlo zo mňa. A potom druhá vec, ktorá pre mňa bola veľmi dôležitá v tom čase, to bol kostol. To bola cirkev, to bol pán farár Marcel Martinko. Pamätáš sa? Áno, jasne. To bol presne. Ten ma formoval počas toho obdobia, kým som ja nešiel do Šaštína na Gimpel. A aj vďaka nemu som šiel do Šaštína na Gimpel. Lebo on bol naozaj pre mňa vzorom proste človeka, muža, otca, svetca, doslova. On bol taký mierny, pokojný, láskavý, zároveň spravodlivý. Keď bolo treba aj prísny, ale spravodlivo prísny. Vedel si, že si niečo pokazil a vedel si, že si to urobil zle a úmyselne a nie, no proste to bol pre mňa veľmi formatívny človek po dedovi, Marcel Martinko, pán farár. Som Bohu vďačný, že keď som bol starosta, tak som mu mohol odozdať vyznamenie na ne v mene obce Babín za to, čo pre nás všetkých urobil, pre našu generáciu. No a vlastne to bolo to obdobie, kedy som bol dieťaťom. Ono sa vlastne skončilo a vtedy, keď prišla revolúcia po 89. ja som veľmi skoro, vďaka tomu tej konektáži na katolícku cirkev, cez Marcela Martinka som bol napojený potom na Dona Sobotu, ktorý bol farárom vo Vasilove, vo vedľajšej dedine. A Don Sobota bol Salesian. A práve v tom rok predtým sa otvorilo Šaštínske gymnázium pre chlapcov. A cez Marcela Martinka proste som sa dostal k Donovi Sobotovi. Don Sobota napísal list a s mamou a mojou tetou Tereziou, ktoré boli veľmi religiózne a oni chceli, aby som proste študoval na takom chlapčenskom gymnáziu, ktoré vedú Salesiáni. A takto som sa v podstate ja z Babína dostal 350 km na Záhorie do Šaštína a tam prišla nová kapitola. To bolo úplne niečo nové. Takže tak. To bolo v 90. rokoch, tak. Keď tu bol vlastne taký ten rozkvet slobody a demokracie. Malo to aj veľa ako negatívnych konotácií, mafia a podobne, ale ako tie 90. roky akože mali svoju silu. Mali. Ja si až teraz uvedomujem, keď pozerám film o Černákovi, vtedy som si to neuvedomoval ako tínedžer, že v akej dobe sme žili. Čo sa vlastne vtedy dialo. Ty si to len v televíznych novinách niekde zaregistroval, že vybuchla nejaká bomba v Žiline, ktorá zabila chalana, ktorý bol v telefónnej búdke, chápeš? A proste tí mafiáni sa tu strieľali, vyhadzovali do povetria a my sme v tom Uzbekistane žili. Nám sa to zdalo ako normálne. Áno, ja som to nevnímal vlastne vtedy ako tragické. Tie Mečiarove časy. Hej. Neviem, či som akurát neštudoval v Žiline, keď tam vybuchla tá búdka. No. No, pripadalo nám to normálne. Tak ako teraz nám pripadajú normálne ako iné veci zase. To je tiež také fascinujúce. Ja napríklad ako ten film o Černákovi odmietam pozerať. Vieš čo, ja ti poviem... Ešte som není na to naladený. Hej, ale ja som to tiež nechcel vidieť, ale potom, keď som si to pozrel, treba to vidieť, poviem ti tak. Bol som proti tomu, nechcel som... Lebo ja ho ako vnútorne, ja ho odsudzujem ako človeka. Jasné. Je to v podstate masový vrah. Hej.
A to sa nedá nejako relativizovať. Ale v tom filme je vidieť, lebo to není film len o ňom. To je film o tom Slovensku za jeho čias. On je tam síce centrálna rola, ale tam vidno všetko ten bordel slovenskej spoločnosti, mečiarizmu a všetko toto tam vidno. A je to taká dobrá sonda do našej minulosti, aby sme si uvedomili, že čo máme nechcieť. Áno, áno. A ďalej ako by sme uzavreli akože tvoje nejaké štúdia, potom viem, že si študoval 2 vysoké školy. Jo, áno. Právo a psychológiu. A psychológiu alebo filozofiu. No, po šaštine som začal filozofiu a literatúru, len otec umrel, nebolo peňazí, po roku som musel odísť, musel som začať robiť. Lebo nebolo z čoho žiť. Vieš, nebolo z čoho, ako mama ma nemohla, ona už bola na dôchodku, vieš, ona ma nemohla udržiavať na vysokej škole. Niekedy v tom čase sme sa poznali. Hej, čiže po otcovej smrti som musel ukončiť to štúdium filozofie a literatúry na UKačke, na filozofickej. Začal som robil som asi 3 roky, robil som aj v Poľsku, bol som v Prahe, som robil. A potom v podstate som cítil taký strop, že častokrát v tých robotách narazíš na strop, že už vieš, že už vyššie nemôžeš ísť. Ani kariérne, ani finančne a hovoríš, no dobre, no tak toto bude aj o rok, aj o 2, aj o 3, aj o 5. A ja som mal po 20-ke a moji spolužiaci zo Šaštína, kde ja som patril medzi elitu. V tých 40 spolužiakoch ja som patril medzi elitu. A tí chalani z elity mojej študovali po Talianska, po Británii, vieš. A ja som si hovoril, Poláča, Peťo, normálne ti mi to chýbalo. Som si povedal, to proste nemôže byť, že by som ja nešiel na vysokú školu. No tak šiel som za Jožom Červeňom, vtedy robil v Ružomberku farára. Aj s Ľubom sme šli a pobavili sme sa s ním. Pýtal som sa Joža Červeňa, Jožo, že čo mám študovať? Chcem niečo študovať, ale filozofiu asi nie, lebo to proste, to bolo učiteľstvo, vieš. A si hovorím, to tak neuživí. Čo s tým, vieš, čo s tým budem robiť? Ja že hovorím, pozri sa, no to skús psychológiu, lebo ono je to veľmi podobné a no s tým máš viac šancí. No tak dobre, tak. Jožo má vlastne Jožo Červeň, on bol môj vychovávateľ v Šaštine, farár. Tak Jožo Červeň ma namotivoval, že aby som šiel študovať psychológiu. Tak som šiel a študoval som psychológiu. A potom som šiel, ako som hovoril, dostal som zelenú kartu, ja som počas prázdnin chodil do Spojených štátov na work and travel. Dostal som zelenú kartu, žil som v štátoch v San Francisku v Kalifornii niekoľko rokov a potom mama už škorľavela, tak som sa kvôli nej vrátil na Slovensko. A tam som, zasa keď som sa vrátil v 10. roku 2010, tak znova Ficová vláda, mám pocit tretia, Fico tretí. Kamaráti Fica dostávali licencie na budovanie veterných turbín a veterných parkov. Kamaráti Fica, nikto. A v našej dedine, tu na Hruštine, v Babine, v našich katastroch mali postaviť 13 veterných turbín. A nejak, chápeš, inteligentný mladý chlap, sa rozprávaš s ľuďmi po dedine, dáš sa dokopy s tými inteligentnými učiteľky a tak. Vytvorili sme občiansku iniciatívu Orava bez vrtuľ, no a naštudovali sme si tému a bojovali sme potom, lebo sme videli, že to má veľmi veľké aj ekonomické, aj zdravotné dopady a zároveň sme videli, že ten investor proste klame, tak sme bojovali proti nemu. No a vlastne v rámci toho boja proti tomu investorovi sa stalo to, že ľudia mi hovorili, Peter, choď kandidovať za starostu. Ja som nechcel, ale proste už keď si v tom rozbehnutom vlaku, tak poviem, dobre. Tak sme to urobili, no a motika strelila v dolínu. Vieš? No, takže som bol starostom, no a tam som si zasa uvedomil, že je síce pekné, že si psychológ, ale ty keď chceš fungovať v samospráve alebo kdekoľvek, ty musíš poznať pravidla cestnej premávky, obrazne. To znamená, musíš poznať právo, musíš vedieť, čo sa smie, čo sa nesmie a tak ďalej. Tak som sa rozhodol externe študovať právo, vyštudoval som právo. No a potom už som prestal byť starostom a začal som robiť v tejto firme, kde teraz pracujem už skoro 10 rokov a som spokojný. Áno. Dobre. Ako by si
sa opísal teraz, akože aký život žiješ a čo ťa baví, aké máš koníčky a ešte kým sa nedostaneme ako k politike. Aký život žijem? No, chcel by som žiť život pokojného oravského medveďa. To by som chcel. To je vždycky môj sen. Takto na takejto chate čítať knižky filozofické a pri sviečke, v kľude, pohoda. To je môj sen. Ale nejak ma ten osud vždycky vyrýva z toho, vytrhuje ma z toho. Takže to by som chcel. Ako žijem, žijem taký kompromis, by som povedal. Tak ako každý Slovák. Vieš, musíš chodiť do roboty, zarábať groše, hej, aby bolo rodine čo dať večer na stôl. Ale popri tom stále sa snažím, píšem si denník, vieš, snažím sa venovať aj tej takej filozofickej časti mňa. Čo mi pomáha, aké mám hobby? Vieš čo, hrám trošku na fujare, to je taká moja psychohygiena. Dedo mi kedysi podaroval fujaru, takže z času na čas si po večeroch zanúotím. To nie je veľmi zložité, vieš, má 3 dierky, ako fúčíš a takže pohoda. Takže hrám na fujare trošku, keď takú psychohygienu chcem. Mám rád učenie sa cudzích jazykov. Hej. A začal som sa učiť asi pred rokom čínštinu, ale do toho prišla tá Ficová rana. Hej. Takže nemám na to vôbec čas, lebo teraz musím riešiť tieto trestnoprávne veci, potom tie občianskoprávne veci budem musieť riešiť. Čiže uvedomujem si, že čínštinu musím dať na bok. Ale viem už sa pozdraviť. Ni hao. Wow. Takže hej, čínština je pre mňa veľmi zaujímavá. To je strašne ťažké. Áno, a áno, ja to beriem ako challenge. Že v podstate, lebo vieš, ja keď som, ja mám rád cudzie jazyky. Koľko vieš? No, v babine som sa naučil, a v ruštine sme sa učili ruštinu, bohužiaľ. Takže k sažaleniu говорю по-русски. K sažaleniu. A potom som robil v tom Poľsku v Poznaní, tak tam naučíme sa mówić po polsku bardzo dobrze. A potom v šaštine tam bola jazyk nosný pre Salesianov je italiančina, čiže parlo italiano molto bene, italiano je una lingua bellissima. Hej, no a samozrejme, keď som bol v Amerike, San Francisco, takže I speak English fluently. Hej. Potom som zistil, že v Európe je dôležité vedieť po nemecky, tak vlastne doma som sa naučil z televízora a z knížiek. Nikdy som nebol v Nemecku. Takže ich spreche Deutsch, ziemlich fließig, takže fajn. No a potom samozrejme Ukrajina, takže rozmawляю ukrajinsku дуже dobre. No a čiastočne rozumiem, keďže viem tie latinské jazyky, v šaštine sme sa učili aj latinčinu. Takže náram linguam latinam, ale tak to tiež, to zasa nemôžem povedať, že hovorím po latinsky, ale ako rozumiem, keď čítam, hej. Máš text, takže tomu rozumieš. No a keďže už vieš tú rodinu latinských jazykov, tak už rozumieš aj français, to som sa trošku učil, hej. Ale je ne comprends pas français. Nerozumiem po francúzsky, akože, že by hovoriť, len trošku, akože keď čítam, tak viem. Keď som bol v Spojených štátoch, tak tam zasa musíš vedieť aj španielsky, lebo je Hispánci. Takže hablo un poquito español, ale solo un poquito. Takže to. No a v súčasnosti hovorím, som si dal takú výzvu, že by som sa mohol do 3 rokov trošku, ako len tak, akože hobby, to nie je také, že sa drtím tú čínštinu, vieš. To jeden znak som sa naučil za jeden večer, hej. Jedno slovo, vieš, a to 2 hodiny práce, hej, aby si sa naučil jeden znak, takže. Ale tú filozofiu, to ma na tomto priťahuje, lebo čínština je niečo také ako pre Európu latinčina. Že ty keď sa naučíš v Ázii čínštinu, tak aj tie ostatné jazyky, oni vychádzali s nej, alebo proste s čínštinou sa dohodneš aj v Koreji, aj v Japonsku, aj tak. Takže v podstate tá čínština je v podstate taká moja výzva, no takže keď to mám zrátať, češtinu nebereme do úvahy, hej, my Slováci, to nie je cudzí jazyk pre nás, to je druhá rodná reč.
Takže keď to mám porátať, takže anglicky, nemecky, taliansky, poľský, ukrajinsky, bohužiaľ ruský. Takže 6. Wow, tak to je ako úžas. A nemecký, 7. Wow. Jazykový talent. Mňa to proste baví. A už, vieš, ty keď sa naučíš z tej jazykovej rodiny nejaký jazyk, napríklad keď som sa naučil angličtinu, to ja som potom ľutoval, keď som sa učil nemčinu, že som sa naskôr nenaučil nemčinu. Bo ty keď sa naučíš nemčinu, tak už chápeš, prečo mnohé veci sú v angličtine tak, ako sú. Lebo angličtina je taký mix, on je germánsky jazyk, ale v podstate má obrovský vplyv latinčiny cez francúzštinu. Všetky podstatné mená v angličtine, protection, simulation, všetko to sú protectionis, simulationis, to sú všetko latinské výrazy. Po francúzsky protection, simulation. To sú proste latinské výrazy, ktoré sú v germánskej angličtine, pretože v angličtine máš ona je, she is, v nemčine máš sie ist. Čiže to chcem povedať, že ty keď sa naučíš nejaký centrálny jazyk tej jazykovej rodiny, germánskej, slovanskej, latinskej, čo sú také základné európske, tak už proste druhý jazyk je strašne ľahký. Ty už sa učíš len diferencie, len rozdiely. Vieš. Preto napríklad ja, keď som sa učil latinčinu a italiančinu, a ja som sníval po taliansky, hej, normálne my sme všetko bali po taliansky. To je už asi vrchol. Áno, tak ty už proste, keď vieš tú taliančinu, tak ty už nemáš problém potom ani tú francúzštinu, ani tú španielčinu, hej, pretože tam už sa učíš len rozdielnosti. Čiže ja hovorím, ako polygloti vedia, že keď sa naučíš už 2-3 jazyky, už ten 4. ide veľmi rýchlo. A ten 8. to už je strašné. Ja teraz ešte sa hrákam s takou myšlienkou, že holandštinu sa naučiť, Dutch, lebo ona je veľmi blízka, ona je 90% nemčiny, vieš. A Brusel a toto všetko, hej, to je proste v tom kultúrnom prostredí. Tak možno, že čínštinu dám nabok a budem sa učiť teraz holandštinu trošku. A pozeral som sa na to knižky a hovorím, no tak akože za rok a pol by som to mal dať. Lebo nemčinu vieš angličtinu, ty sa už učíš len tie rozdiely, vieš. A len cvičíš výslovnosť. A ešte, čo ma zaujíma, tak v podstate ty si od strednej školy preč z Oravy. Tak. Ale napriek tomu všetkému si sa tu vrátil. Tak Orava má asi pre teba veľký význam v živote a veľkú hodnotu. Vieš, lebo my, čo sme študovali preč, tak väčšina z nás zostala. Alebo išli ďalej do zahraničia a tak toto mi príde tiež taký unikát. Áno, ja mám veľký vzťah k rodine a k domu. Ja ti poviem, naozaj ten dom, tam pod Lánom v Babine, to je proste pre mňa, to je domov, to je presne, neviem, čo som ti hovoril, ten veršik na začiatku, nie. Je rozdiel medzi domom a domovom. Vieš, ja som mal veľa domov, kde som býval počas svojho života, vieš. Veľa domov, ale len jeden domov. A to je práve ten dom pod Lánom v Babine pod horou, kde som sa, akože vyrastal som, rozumieš ma, kde si pamätám moje detstvo. To proste ťa tak formuje. Ja si myslím, že skôr som požehnaný v tom, že som smel sa vrátiť a že sa mi podarilo ten dom získať a že môžem ho rekonštruovať teraz a proste budovať tam svoje hniezdo pre seba a pre svoju rodinu. To je skôr Boží dar. Keď sám vidíš, však vieš, žil si tu, si odtiaľto, tá Orava je naozaj prekrásna. Vieš, vybehneš si, ani nie kúsok od domu mám horu, chápeš, medvede, teraz nedávno som pozeral, že medvede tadiaľ pobehujú. Vieš, to úplne žiješ v tej prírode a ja ti poviem, ja som precestoval kopec sveta v Amerike a tak ďalej. Ľudia platia neskutočné peniaze, aby žili v takom prostredí. A ja to mám, tak si to vážim, naozaj. Čiže ja to skôr vnímam ako požehnanie, že tu smiem byť a bojoval som za to a budem za to bojovať na Margo Fica, aby nám tú krajinu nezhumpľoval. Čiže hej, ja mám veľmi veľký vzťah k tejto krajine a k tejto zemi, hlavne k tejto Orave, ale aj k Slovensku. A chcem, aby tí ľudia na Slovensku, čo najviac nás takých bolo, čo budú mať radi túto krajinu, nech je akákoľvek. Vieš čo, toto je dobrá vec, ktorá ma teraz napadla. Neviem, kde ma to napadlo, ale ja som mal také obdobie, vtedy, keď zvolili Fica. Moja pani mi to poradila. A ja som si... Po vražde? Nie, teraz, keď ho znova zvolili.
po vražde, po všetkom a znova ho tí Slováci zvolili. A ja si hovorím, toto nemôžeme. Jak je toto možné? Vieš si to hrozí. No dobre. A moja pani mi vtedy pomohla nejak tak, lebo ona túto cestu v Ukrajine prekonala, že milovať svoju krajinu napriek tomu, že ťa sklamáva. A ja som nad tým meditoval a prišiel som s takým obrazom. Predstav si imaginárnu slovenskú rodinu. Takú, kde je matka, otec a sú, čo ja viem, 4 deti. A jeden z tých detí, brat, je proste zlý. A teraz ty si jeden z tých 4 detí. Nie ten zlý, ale ten ďalší. A ten zlý prináša zlé meno tvojej rodine. Všetci si myslia, že vaša rodina, vaše prízvisko je zlé a tak ďalej. A budeš za to nenávidieť svoju matku? No nebudeš. Za to, že ona ho porodila, vychovala, nebudeš nenávidieť svoju matku. Tá matka je pre mňa to Slovensko. A ten zlý brat, to sú tí voliči toho Fica, toho Danka, tých republikánov fašistických. A ja kvôli ním nebudem nenávidieť matku Slovensko. Ja ich nemám rád. S nimi nechcem mať to isté priezvisko. No ale bohužiaľ musím. Ale kvôli ním ja nebudem nenávidieť tú matku, ktorá ich porodila a vychovala. To Slovensko. A takýto postoj mám k tomu. Rozumieš? Takto si to vo mne vysvetľujem. To je zaujímavé. Áno, chápem. A čím je to podľa teba, alebo ako Európa, hej, a krajiny akože na západ od nás, už len Česko, Poľsko, ide úplne inou cestou. A čím je to podľa teba, že my sa stále cyklíme, ako keby, a v tomto. A ja si myslím, že tí politici sú vždy obraz toho národa. Hej, proste ako toto je na tomto smutné. Možno je to aj o tom, že my ako Slovensko, ja nás vnímam, že my sme ako tínedžer. My sa stále ešte formujeme a my si potrebujeme zažiť aj tie ako keby pády, hej, a tie ako rany. Ale to už ide do extrému, ako keď sa už hovorí o vystúpení z EU, z NATO. Premiér chodí proste do Ruska. A ja momentálne pracujem pre jednu českú firmu a tam mi kolega povedal, že on ako neznáša slovenský národ. A potom som začal s ním viac do hĺbky hovoriť. A ako samozrejme, že to, jak sme sa zachovali cez druhú svetovú vojnu, hej, z toho, a teraz robíme to isté a že to je taká vychcanosť a tak. Tak ja som mu vysvetlil, že slovenský národ to nie je len to, čo vy vidíte, hej, že to sú ľudia na námestí a tak ďalej. Hej, že my máme aj veľkú aj tú, ako keby tú demokratickú časť. Robí nám to strašne zlé meno. A toto je niečo, čo akože frustruje asi aj teba, mňa, našu generáciu. A čo si myslíš, že prečo to tak je? A čo je ako varovný prst, tak ako sú nejaké prieskumy, že ako mladá generácia už ako není taká, jak sme boli my, hej? Že my sme ako zažili aj to, čo bolo pred slobodou a ako tú slobodu si človek musí ako vydobiť. A že bolo treba ísť na tie námestia a proste, aj keď my osobne sme tam neboli, ale proste mentálne sme tým žili. A celkovo neposúvame sa. A z toho potom plynie taká frustrácia. Aj tiež chodím na tie protesty, kde ty natočil to video. S chladnou zbraňou. Áno, máme ho tu. Chladná zbraň. Ja si myslím, že už je to akože na konci. Hej? A že my už, ako už dospejeme, už sa blížime k tej 18. Jak to ty vnímaš? Prvá vec, čo chcem povedať, je, že Fico zneužíva populistický, oportunistický vietor, ktorý buď vzniká, alebo ono ho aj vytvára. Čiže Fico je proste zloduch, ktorý
jemu je jedno celý slovenský národ. To chcem povedať ako problém. A ako, takto, keď mám analyzovať slovenský národ, čo sa týka aj toho tvojho kolegu v Čechách, ja úplne chápem, pred chvíľou som ti hovoril, že ja som mal tiež negatívny postoj voči Slovákom, keď zvolili Fica, ale vieš, to len na margo veci, teraz také odbočenie, že to, že Fico je pri moci, to je rozhodnutie Hlasu. To je rozhodnutie Pellegrini. Áno, je pravdou, že on visí na trenkách Ficovi a bolo vysoko pravdepodobné, že nebude mať, jak to slušne povedať, prirodzenie na to, aby sa mu postavil, ale mohol to urobiť. Mal šancu. Dneska by bola vláda s PSK a bohužiaľ s Hlasom, ale určite by neboli takéto svinstva, ako sú dnes. Čiže ja hovorím, že to, že Fico je pri moci, to je výlučne zodpovednosť Termopele. Vieme, o koho ide. A to je odbočenie. A teraz sa vrátim k tej téme. Ako by som reagoval na toho tvojho českého kolegu, ktorého si vážim, aj keď ho nepoznám. A viem sa empaticky vcítiť do toho jeho pocitu, že považuje Slovákov za vychcaných. Poďme si pozrieť do histórie, také malé historické okienko. Budem preskakovať v storočiach, takže nebude to chronologicky. Prvá vec, vychcanosť Slovenska. V 39. Stalin podpísal s Hitlerom Ribbentrop-Molotovov pakt, v ktorej utajenej časti bolo rozdelenie Poľska. Hej. To znamená, že druhú svetovú vojnu začali nacisti 1.9. a niekedy 17.9.39 nabehli z východu Rusáci. Stalinisti. Dobre? Ale málo ľudí na Slovensku vie, alebo si chce priznať, že s nacistami na túto práve z Oravskej strany a zo Spišskej strany sme zaútočili prvý slovenský štát pod Tisom. My sme s nacistami zaútočili na Poľsko. Čiže Slovenská republika, prvá Slovenská republika Tisova, gardistická, začala s Nemeckom druhú svetovú vojnu, priateľe. To si treba uvedomiť. Druhý historický moment, ktorý si treba uvedomiť, je, že Slovenská republika, prvá hovorím, za ktorú sa ja hanbím. Za Tisa sa hanbím, to verejne hovorím. Aj keď bol kňaz, a ja kňazov si vážim a k cirkvi prechovávam veľkú úctu. Ale pre mňa cirkev je pán Bezák, arcibiskup Bezák. To je pre mňa cirkev Slovenska. Alebo ten môj priateľ Jožof Červeň. Alebo ten môj priateľ Peťo Jelínek. To je cirkev pre mňa. Ako Sokol nie je pre mňa slovenská cirkev. Alebo ten, čo nahradil Bezáka. A tam tristal, že Čaputovú voliť je hriech. Dobre, vráťme sa späť. Čiže ja hovorím, že Slovenská prvá republika za Tisa bola jediná v celom protektoráte nacistického Nemecka v Európe, ktorá platila 500 ríšskych mariek za jednu slovenskú židovskú dušu. Cez 70 000 sme ich agregovali niekde v Seredi v koncentračnom tábore a potom sme ich poslali do Osvienčimu, tak ako mnohí z Európy, národy, ale my sme ešte tým Nemcom za to platili ako jediní. 500 ríšskych mariek za jedného slovenského občana z židovského pôvodu sme zaplatili za to, vediac, že oni ich tam zabijú. Takže treba si urobiť slovenskú spoveď. Dobre? Preto toto hovorím. Treba si urobiť spoveď, že nie sme anjeli svätí Slováci. A nie sme obete historické. Mnohí hovoria, Ficiak hovoril, že keď boli tie utečenecké krízy, že my sme nemali nič s tými vlnami imperializmu v Európe, veď my sme Slováci nikoho neokupovali. No, Ficko môj zlatý. A ty to vieš. A ty s prepáčením pošuškávaš. A my sme boli súčasť Rakúsko-Uhorska, bracho. Rakúsko-Uhorsko nebolo imperialistickou mocou? Nebolo? Nerobilo imperialistické kroky? Nemôžu? Akože? A čo tam? Slováci nefungovali v tých armádach? V tom vodstve tam neboli Slováci? To mi chce hovoriť Fico? Akože je. Samozrejme, že. Takže
My sme plnohodnotný európsky národ s plusmi aj mínusmi. A tie mínusy si treba priznať. No dobre. Keď si urobíme slovenskú spoveď, tak potom treba sa pozrieť na to, ako nás aj Rusi odrbali alebo ošuškali. Panslavizmus. Ty sa pamätáš, na dejepise v ruštine nás to učili, ten pojem som tam prvýkrát v živote počul. Nie? Tu na. Panslavizmus je koncept, ktorý vymysleli Čechoslováci. Bohužiaľ, potom ako nás Štúra, generáciu Ľudovita Štúra, bolo maďarské povstanie v Rakúsko-Uhorskej monarchii a Slováci sa pridali na starú Rakúšákov a Rakúšáci nám slúbili, že dajú nám viac autonómie, keď ním pomôžeme potlačiť to maďarské povstanie. No ale Rakúšáci nás oklamali, my sme im pomohli a oni nám potom nedali tú väčšiu autonómiu, o čo viac nás oklamali, že Maďarom dovolili, aby na nás praktikovali potom krutú maďarizáciu. Preto môj dedo, ktorý sa nevedel po slovensky ani podpísať, vedel očináš po maďarsky. Kvôli tej krutej maďarskej maďarizácii. No, ale dobre. To vysvetľujem preto, aby si človek uvedomil, že táto maďarizácia spôsobila v Československu a samozrejme germanizácia zo strany Rakúšákov na Čechov, že my sme hľadali ako Čechoslováci nejaké spasenie. A tí Čechoslováci v tej generácii Štúra, on aj napísal knižku nejakú, ktorú napísal v nemčine a potom ho preložili hneď do ruštiny, lebo bola veľmi akože dobrým materiálom pre Rusov potom. A on videl tú spásu slováckeho národa v Moskve. Pri Veľkom bratovi, Dub. Ale to bol ich koncept. Čechoslovákov, nie Rusov. Rusi nie sú Slovania. To si častokrát Slováci neuvedomujeme. Rusov je menšina v Ruskej federácii. V Ruskej federácii je väčšina neslovanských etník, aziatických. Dokonca geneticky, kvôli mongolskej navale, Rusi už aj geneticky sú nie Slovania. Oni sú Aziati, OK. Ale pointa je v tom, oni sa ani necítia Slovanmi. Oni to len tak propagandisticky hovoria. Ale Čechoslováci si mysleli vtedy v tej generácii Štúra, že prídu do Ruska za cárom, myslím, že Peter, alebo ktorý to tam bol vtedy, neviem. A začali mu na tej konferencii v Petrohrade hovoriť, že musíme budovať panslavizmus ako spoluprácu slovanských národov v Európe, aby sme proste si pomohli ako slovanské národy. No tak ruský cár ich vypočul. Dobre, fajn. Oni odišli. A ruský cár, myslím, že Peter to bol, napísal list rakúskému cisárovi, ktorý bol jeho bratranec. Že počúvaj ma, František Jozef, prosím ťa, čo to je panslavizmus? Prišli tu Čechoslováci a hovorili mi to niečo, ja tomu nerozumiem, vysvetlím. Že, chápeš pointu? Že to Rusko, čo sme si my vymysleli, je v podstate náš výmysel Čechoslovákov, ale nie je nikdy reálne. To Rusko, čo sme si my vymysleli, nie je reálne. To Rusko nie je... Áno, to Rusko nie je proste národ alebo ríša, ktoré by záležalo na Slovanoch. Nie. Veď Rusi, ktorí sú v Kazachstane a ja neviem, tam, kde ten Kadyrov vládne, Putinovi sú zadnice. Rozumej ma. Jemu ide len o moc. Každému ruskému šovinistovi ide len o to, aby bol veľko. Большая Россия. A to, že to je bordel, že to je ako Rakúsko-Uhorsko, sa tomu hovorilo, že je to ten, jak sa to povie, žalár národov, tak tam je, ja neviem, či nie je 100 etník v tom Rusku. 32 štátov by mohlo vzniknúť. Aj náboženstiev. Áno, to je žalár národov moderný, bože môj. No dobre, ale prečo to celé hovorím? Aby ten tvoj český priateľ tomu rozumel. Že toto je tá naša slovenská psychoterapia alebo psychoanalýza. Že my sme proste takí, my trpíme mindrákmi. Minderheit komplex. Dobre? Ten psychologický pocit menejcenosti. Hlavne my Slováci. A my vždycky sa upíname k tej neexistujúcej idealizovanej predstave Ruska, ktoré nikdy neexistovalo, neexistuje a existovať nebude. A preto sme tak iracionálne proruskí. Tí nevzdelaní Slováci. Lebo to je v tej našej histórii tak.
Dobre, prečo to hovorím? Tým chcem ospravedlniť tú iracionalitu tých Slovákov. Dobre? Pred tým českým bratom. Že proste tí Slováci nie sú sprostí. Oni sú len prostí. Dobre? To znamená, že bol panslavizmus, ktorý som ja sa učil, ty si sa ho učil, ako deti nás to učia. V Maďarsku to neučia, v Čechách to neučia sa. No, možno v Čechách, ale v Poľsku to neučia. Panslavizmus neexistuje v Poľsku ako terminus technicus. Rozumieš, škola? Ale u nás existuje. A ten panslavizmus je v podstate natiahnutie, napojenie na to Rusko, spas nás. Ono nás nikdy nespasí, ono nás vždycky len okupuje. Veď sa pozri, v 48. čo urobili? To bola okupácia bolševická, hej? A vyhodili nejakého ministra z obloku a zobrali žandárov, ostatní politici sa vzdali a oni zobrali vládu. To bol puč. To bol bolševický puč v 48. V 68. čo to bolo? To bolo zdevastovanie našej krajiny ruskými tankami. Dobre. Čiže, čo tým chcem povedať? My Slováci si musíme urobiť svoju vlastnú domácu úlohu, psychoanalýzu, vnútornú. Aké riešenie ja vidím? Ostatným to vysvetliť. Bratia Češi, pozrite sa, bratia Poláci. Proste my máme takú históriu, chápte nás, nesekírujte nás za to, skúste nám v tom pomáhať. Dobre? Riešenie pre Slovensko? Edukácia, školstvo. Proste, keď budeme školiť tých mladých ľudí, že Rus nie je kamarát ani brat, Fíni v školách normálne majú, ako ti to mám vysvetliť? Oni učia svojich žiakov, svoje deti nenávidieť Rusov. A preto nikdy Rus tam nebude môcť uspieť. A toto my musíme robiť. Nejde mi o to, že nenávidieť Rusov, ale nejde o to, aby sa v slovenských školách vyučovalo to, že reálna história, že tí Rusi nám nikdy nič dobre nepriniesli, netreba sa na nich upínať ako na nejakú panenku Máriu, ktorá nás spasí, lebo nie, je to diabol, ktorý nás nikdy nespasí. A Kiež by sa rozpadol na 32 normálnych štátov, s niektorými by sa dalo obchodovať a riešiť. To by bolo moje prianie. Kiež by sa tak stalo, Boh daj. Ale to, že my sme tak iracionálne napätí na nich, a tak to je vysvetlenie historické. Áno, my máme byť prečo tak na nich napätí, lebo my sme hľadali tú spásu u nich. Keď si zoberieš, kde Poliaci hľadali spásu? Kto bol ich nepriateľ? Ich nepriateľ bol Nemec. Kde hľadali spásu? V Paríži, v Londýne a v New Yorku, vo Washingtone. Kde Slováci? Kto bol ich nepriateľ? Maďari a Češi. Kde hľadali spásu? V Moskve. Čiže to je história. Treba si urobiť psychoanalýzu, uvedomiť si, takto to bolo, preto to sa takto väčšina národa správa. Dobre, a teraz nadstavba. A teraz prichádzajú také, nejako mám slušne povedať, hotentóti, oportunistickí ako Fico, ktorí to zneužijú. Oni to dobre. Oni majú spin doktorov, oni veľmi dobre vedia. Ako to zamiešať v tých slovenských hlavách so základným vzdelaním? Ako im namodelovať ten koktail, aby ľúbili Rusko a ja som s tým Putinom a toto. Čo v skutočnosti je katastrofa pre Slovensko, ale pre Fica a pre stranu Smer je to veľmi dobré. A preto Fico to robí. Čiže zhrniem to, my sme historicky boli posunutí do roviny, kedy máme iracionálnu predstavu o pozitívnom Rusku, ktoré neexistovalo a nebude existovať. Preto robíme tie chyby, treba nás chápať, treba nám pomáhať. My na slovenskej pôde musíme si urobiť svoju domácu úlohu, zbaviť sa oportunistických populistov, ako je Fico a spol. A začať edukovať mládež reálnou históriou. Netreba preháňať ani jeden, ani druhý smer, ale reálnou históriou. A možno, že za 10-15 rokov, ak tu ešte budeme, tak situácia sa bude zlepšovať. Čiže toto by sme mali urobiť. To je moja odpoveď na situáciu, čo popíšal tvoj priateľ z Česka. To bola veľká úvaha. Tak na to nadviazať. Ja Rusko vnímam tak, že ja by som im doprial slobodu, demokraciu, nech vstúpia do EÚ, do NATO a nech sa stanú ako modernou civilizáciou. Beriem, nepoznám Rusko, nikdy som tam nebol, hej.
ale beriem, že tam existuje nejaký Jozef Mák, hej, ktorý v podstate nezažil v živote slobodu, demokraciu reálnu, hej, a proste ako oni tam museli neskutočne masírovaní. Proste prechádzajú od chudoby ku autoritárstvu a proste, hej, takže áno, my musíme proste pozerať na budúcnosť Slovenska. A teraz je ako dejná chvíľa, si myslím. Hej, že teraz je veľmi dôležité ako národ a kam sa posunieme. Podľa mňa veľmi dôležité boli aj tie protesty, lebo viac menej tie protesty ukazovali západu, že Slovensko nie je len táto vláda, nie je len Fico, ktorý chodí do Moskvy, hej, ale že proste sú tu ľudia, ktorým záleží na nejakom ako smerovaní krajiny. A áno, musíme sa vysporiadať s minulosťou, ale akože naozaj. A musí sa to preniesť do dejepisu na základných školách. Ako povedať si pravdivo, diskutovať o tom. Hej. Lebo akože to, že tu má republika 10% a rastú radikáli, hej, Smer je radikálna strana dneska už 20%, proste dlhodobo si udržiava. Toto nás ako dovedie, si myslím, že do pekla, no, tam, kde nechceme. Skúsme to už nejako uzavrieť. Čo by si ty poprial Slovensku do ďalších rokov? Skúsme hľadať nejakú pozitívnu víziu, lebo dneska je to veľmi o negatívach a sme v takom ako negatívnom kotli emócií a proste človek sa už bojí ráno zapnúť správy, čo kde zase nejaká vojna vybuchla, čo zase povedal náš premiér. Každý mesiac vyťahuje témy typu puč a vystúpenie z NATO a Uzbekistán nám dáva za vzor a podobne. Ja si myslím, že on tým hlavne aj prekrýva iné témy, ale darí sa mu to. Jak z tohto celého výsť? Čo si popriať? Ja si myslím, že ako každý musíme začať od seba. Preto napríklad my robíme tento rozhovor, preto chodíme na protesty a preto vychovávame deti v nejakej občianskej zodpovednosti. A keď každý začneme od seba, podľa mňa, tak to môže priniesť tú veľkú zmenu. Keď sa pýtaš na to, že akú šancu má Slovensko v budúcnosti, no jedine ten grasswork, to znamená, že jedine tí ľudia od spodu ako my už máme len túto šancu. My už nemáme inú šancu, priateľe. Pretože Fico zdevastoval, alebo už je v poslednej fáze devastácie právneho štátu na Slovensku. Špeciálna prokuratúra preč, NAKA preč, tam sú tí bezzubí úboh, či jak sa volajú úbožiaci, čo chytajú tam trápnych jožov drevených a ukazujú to, akože je to smiešné. No. Ale to, čo by Slovensko malo urobiť, je naozaj tí ľudia, ako my, ktorých zasa nie je tak málo, ale verím, že ich je aspoň polovica, aspoň 1 000 000 plus. Naozaj každý z nás si musí urobiť to vnútorné rozhodnutie, ktoré som urobil ja, keď som vstupoval do strany demokratí. Lebo ja som nechcel. Vieš, koľko mesiacov som na tým meditoval? Ja som vedel, že už raz, keď si oblečieš to tričko, už si ho môžeš zobliecť aj tak vždycky, keď budeš. Už koniec, si skončil. Proste, to je ako žena. To je ako svadba. To je ako na Orave sa môžeš oženiť raz. Hej? A dosť. A preto si tomu sakra musíš rozmyslieť. A ja som dlho rozmýšľal, veď som mal vtedy 46 rokov, ale ešte aj pár mesiacov som rozmýšľal tým a 46 rokov som sa nepúšťal do toho. A bol som starosta, kandidoval som do VUCčky, veď vieš, akože do veľa volieb som kandidoval, ale nikde som sa nestal členom. Úmysel. Pretože som nechcel obliecť to tričko. Teraz nechcem ísť do politiky. A napriek tomu som sa rozhodol urobiť ten nepopulárny krok, že som si to tričko obliekol.
A to je práve výsledok toho môjho súkromného rozhodnutia. Že ja som si uvedomil, že ja musím na tej svojej pozícii pod horou v Babíne proste v tom svojom sociálnom políčku urobiť ten krok a konať. Preto aj dneska s tebou rozprávam. Preto aj chodím na stretnutia s ľuďmi, preto chodím na protesty, preto natáčam tie videjka, pretože si uvedomujem, že kto iný, ak nie ja? Kto iný, ak nie my? No, potom to už nikto nie. A Fico zvíťazí a budeme žiť v Uzbekistane, Slovakistane. Čiže ja ešte verím. Ešte boj prebieha. Bitva prebieha, vojna nie je prehratá. Môžeme vyhrať. Dôležité je len zmobilizovať sa. To nie je radikalizácia. Toto nie je radikalizácia. To je mobilizácia. Rozumej ma. Valaška moja je symbol odporu slovenského národa proti opresii, proti útlaku. Vždycky to tak bolo. To je symbol. A ja chcem, aby každý Slovák na tom svojom sociálnom políčku urobil si to rozhodnutie, ten, ktorému záleží na tom, aby Slovensko bolo demokratické, aby jeho dieťa, keď pôjde cez prechod a nejaký papaláš ho zrazí, tak aby mal šancu na súde, na prokuratúre, na polícii. Toto je dôležité. Ty, keď nebudeš v právnom štáte, keď tu nebude právo zákona, ty to nebudeš mať. Už dneska je naštrbená extrémne. Ja viem, aká je naštrbená za Fica, keď som bol starosta. Čo si mohol právne vybaviť. Veď súdy boli právna lotéria. Rozumieš ma? Čiže toto ja prajem Slovensku. Jednoducho my sa musíme na spodu ako tá tráva, každý jeden rozhodnúť. A keď sa nás 1 200 000 rozhodne, urobiť malý krok preto Slovensko, ísť na protest, napísať príspevok na Facebook, zdieľať vhodné príspevky, rozprávať sa s kolegami v práci, ktorí sú prosmerácky a vysvetľovať im to, lebo mám devízu tej dôvery. Oni mi dôverujú, vedia, kto som, čo som. Toto je naša cesta. My musíme zo spodu pracovať. A zjavne nemáme veľa času. Pretože, neviem, či vieš, ale Ficiaci si objednali na marec, apríl billboardy po celom Slovensku. Takže oni majú možno, že... Áno, marec, apríl 2026. Okay. Smer si nakúpil billboardy na celom Slovensku. Čiže oni rátajú s predčasnými voľbami. Práve preto chcú teraz stihnúť tú zmenu ústavy, aby mohli vyšakovať malé strany, ako sú demokrati a iné. A toto oni chcú. Preto nesmieme teraz cez prázdniny zaspať. Ja verím, že po prázdninách začnú protesty a ja s tou Valaškou tam budem chodiť. Nech si Gašparko s tou vidličkou do čela Kaliňáka robí, čo chce. Lebo teraz ide do tuhého a teraz sa rozhodne. Buď do Ruska, do Moskvy, alebo do Paríža. A ja chcem ísť do Paríža. Takže ja prajem Slovensku a vidím to tak. Nič nie je rozhodnuté, teraz prebieha tá bitva, teraz sa treba zapojiť, každý na svojom sociálnom miestečku urobiť čokoľvek môžem. Zapnite si ChatGPT a spýtajte sa, čo môžete urobiť a nejaké brainstormingové idei vám dá a robte to. Vy si urobte svoj facebookový kanál, proste niečo, generujte nejaké informácie. Proste, keď od spodu pôjdeme ako taká vlna, ktorá bude žrať toho Fica, tak ten obor na hlinených nohách cez tie predčasné voľby v apríli niekedy v máji padne. Ale musíme to robiť. Keď to neurobíme, keď zaspíme na Vavrínoch a budeme čakať, že niekto iný to za nás urobí, no, spolubrat Samo Sato z Japonska už umrel. Samo Sato neurobí. Áno, presne tak. A držme si palce a robme na tom, aby sa Slovensko posúvalo dopredu správnym smerom a nikto iný to za nás neurobí. A verím tomu, že sa to nejakým spôsobom podarí. Na druhej strane tá vláda, čo tu príde, bude mať v rukách po Ficovi, verím, bude mať obrovskú zodpovednosť. A to už bude ozaj, že posledná šanca a otočiť kormidlo. Takže držme si palce. Peťo, ďakujem ti za rozhovor. Ja ďakujem ti. A
keď si nájdeš čas, tak Určite. kedykoľvek v budúcnosti Určite. sa dá s tebou porozprávať. Určite. Ja navrhujem, aby sme mali ďalšie kolo tuto, vieš, pri tejto chatke. Paráda, ticho, pohoda, vieš, rúženec. Pane Bože. Je to tu nádhera, no. A ja tebe ďakujem. A určite sa stretneme.